Ahoj, moje meno je Paty a vítam vás pri dnešnom videu. Dneska je to už druhé knižné video, ktoré vám vydávam a je to reakcia na knihu, ktorú som čítala. Tí z vás, ktorí ste sem zavítali na základe podcastu Pod lampičkou, vítajte v našej knižnej šialenej rodinke. Deň sa s ňom zišiel a dneska si rozoberáme knihu, ktorú som nedávno dočítala, a to je kniha Quicksilver. Kniha, ktorá ma zaujala na základe doporučenia mojej sestry. Čo mnohí neviete, veľa chlapov ju považuje za hrôzostrašnú, plnú hrôz a vampírskeho. Však viete. No, takto som bola oboznámená, prosím pekne, v knihkupectve s touto knihou pod pazuchou. Avšak môžem povedať, že naozaj to také strašné není. Knihu nechcem moc spoilerovať, celkovo sa snažím tieto reakcie robiť tak, aby som vám nespoilerovala také tie závažné časti alebo hlavné časti a ani ten príbeh v nejakom veľkom meritku. Vrhneme sa na to. Dej sa odohráva niekde, dajme tomu v paralelnom vesmíre, pretože takto na mňa pôsobí. Čo by som knihe určite vytkla na to, aká je napínavá, má brutálne dlhé kapitoly. To znamená, že keď si poviete pred spaním, že chcem vedieť, čo sa deje ďalej, tak si prečítam ešte jednu kapitolu a naozaj idem spať, tak vlastne zistíte, že máte pred sebou ďalších 30 strán. Kniha sama o sebe má okolo, dajme tomu 700 strán. Tak keď si predstavíte, že jedna kapitola má 30 strán, tak máte asi prehľad, ako to čítanie vyzerá. Niektoré pasáže sú naozaj veľmi, veľmi napínavé, preto sa mi stalo, že som niekedy vstala pekne nevyspatá. Po nejakých 3-4 kapitolách sa dozvieme, že tých svetov je trochu viacej. Hlavná hrdinka je teda človek s tým, že nejakým zázračným spôsobom, nikto nevie prečo, nikto nevie ako, dokáže komunikovať s tekutým striebrom, ktoré je veľmi vzácne a slúži vlastne na také otváranie portálov medzi svetmi. Je teda považovaná v krajine, do ktorej je odtiahnutá nádherným mužom, ktorý pôsobí ako smrť a je tak trochu crazy. A je považovaná teda za alchymistu, ktorí sa nevyskytovali v tomto svete strašne dlho. Ona však o tej moci vie, jak sa hovorí, riť paľovú. Je donútená sa všetko vlastne učiť. Čo nie je, kto vie čo, keď nemáte po ruke žiadneho iného alchymistu v konečnom dôsledku. Pri nej sa objaví i taká vedľajšia postava, nazvime to vedľajšia postava, pretože som si na ňu spomenula niekde ku koncu knihy, kde bola zase dôležitá. Takže máme tam princeznu, máme tam generála, máme tam hlavného hrdinu, hlavnú hrdinku, nejakých pár ďalších postav a nejaké to NPCčko, ktoré vyzerá, že vôbec není dôležité a na konci knihy zistíte, že vlastne dôležité je. Po nejakom čase, čo je v tejto zemi, sa dozvedá, že hlavný hrdina je tak trochu crazy kvôli tomu, že cestoval tekutým striebrom už po druhýkrát, keď ju tam doniesol, pretože jej dal medailón, aby to ona prežila. On si ju zoberie niekam úplne dopreč, kde sa mala normálne vyskytovať a tam sa náš dej začína prehlbovať, pretože zistíme, že vlastne kráľovstvom otriasa vojna s upírmi, ona je jediná nádej, ako zachrániť toto kráľovstvo a preto si ju on berie, aby mala súkromie a vyrobila pre neho relikvie s tekutým striebrom na prechody týmito bránami v ríši, pretože i v danej ríši je niekoľko brán. Ona samozrejme žobroní, aby jej teda aspoň dotiahol nejakú tú rodinu z krajiny a tak ide po tretíkrát hlavný hrdina tekutým striebrom i s prehodeným chlapom. Nazvala som ho NPCčko. Nechcem vám spoilerovať moc ani mena. I keď čo sa týka hlavného hrdinu a sledujete BookTok, tak tušíte, kto je hlavný hrdina a jeho meno Kingfisher. Takže príde aj s NPCčkom, ktorý nakoniec vôbec nie je rodina a
navzdory tomu, ako on funguje, aké má hefty, aké vtipy používa, ako sa chová, ho máte za také milé rozptýlenie a vtipné rozptýlenie počas deja, nehovoriac o tom, že je to vlastne bývalý našej hlavnej hrdinky. Alebo skôr jednorázovka. Nazvime to tak. Nazývajme veci pravým menom. Bola to jednorázovka. Hlavná hrdinka hlavného hrdinu neznáša, nenávidí, zároveň je k nemu priťahovaná a on je dosť odťažitý. Potom spolu niečo majú, ona si to nevie vysvetliť, pretože začína mať city. Pre ňu je to zmetočné, vo finále sa dozvieme, že sa tak chová z určitého dôvodu, avšak medzi týmito osobami vznikne veľmi silné puto, až božské puto, ktoré sa vo svete nevyskytovalo nikdy predtým. Ku koncu knihy sa dostávame k jadru pudla, prečo to tak je, ale to už vám spoilerovať naozaj nebudem. Koniec sa nám trošku zamotá, pretože postava, na ktorú si zrazu spomenieme, že existuje, je dosť kľúčová vo veci vyjednávania upírov a hlavného hrdinu. Proste ju nesú, použijú ju nejakým spôsobom proti nemu. Ona je zachránená, nastáva boj, odhalia sa skutočnosti, nie pekné skutočnosti. Vieme iba to, že niekoľkých 100 rokov on niekde bol a na konci knihy sa dostávame k tomu, prečo tam tých 100 rokov bol, čo vlastne robil a prečo o tom nemohol hovoriť. V priebehu 8 kapitol dozvedáme toľko šialených vecí a stane sa toľko šialených vecí, že jednoducho tú dvojku chcete čítať hneď po tom, čo dočítate jednotku, aj keď to bohužiaľ nie je možné pre tých, čo čakáte na slovenské preklady. Naše NPCčko úplne nie je NPCčko, naše NPCčko je dosť dôležitá osoba, čo sa týka histórie tejto krajiny. Neviem, ako by som vám to zaoblila tak, aby som vám to nepovedala. Kniha je veľmi strhujúca, veľmi napínavá, dobre sa číta, sú tam postavy, s ktorými sa stretnete častejšie, sú tam postavy, s ktorými sa stretnete menej často, sú tam postavy, ktoré vám vyšumia z hlavy, až kým nedojdete na koniec. A pre milovníkov fantasy žánru, ktorí majú radi spicy scény, je to tam akože fajn. Povedala by som, že celkom fajn. Hej? Knihu si asi zamilujete, či už ste žena alebo chlap, pretože je naozaj napísaná dobrým štýlom, nie je presladene napísaná. Scény sú taktiež strhujúce, celkovo ten dej je taký temnejší. Teraz ma napadlo, že vlastne je tam ešte také NPCčko úplne, že stretnete sa na začiatku a stretnete sa na konci. A na konci, keď si prečítate to meno, tak vlastne rozmýšľate, že pre Boha, prečo mi je povedomé, kto to bol. Že na niektoré postavy úplne počas deju zabudnete, že existujú a potom sa vám tam tak náhodne vrijú do deja. Knihu hodnotím 5 z 5. Dobre, dala by som možno 4,8, ale to len z dôvodu, že nemáme ešte pokračovanie. Čisto z toho dôvodu. Ak som vás na ňu neprehovorila, ale už ste ju čítali, budem rada, ak mi zanecháte v komentároch pocity, dojmy, pojmy a ako si myslíte, že to bude pokračovať. Chystám i video, ktoré knihy som prečítala za rok 2025. Bude to trošku väčšie video. Ďakujem vám za dopozeranie až do konca. Ak ste to dopozerali až do tohto momentu, budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu a prajem vám úžasný deň.